Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Kresťan Lipšic Vyhrážal sa právnou ochranou, teraz prehovorila údajná Milenka. Keď presne na Silvestra prišiel podnikateľ Zoroslav Kolár s videopozdravom pre vtedy ešte šéfa úradu špeciálnej prokuratúry Danielita Lipšica, ten reagoval vyhrážkou, že to len tak nenechá a bude sa právne brániť. Prešlo čosi vyše pol roka, Lipšic už nie je špeciálnym prokurátorom a neznáma dáma, o ktorej hovoril Kolár pre plusku prehovorila. Na posledný deň roka 2023 si Zoroslav Kolár nechal skutočnú chuťovku o Danielitovi, Lipšicovi zverejnil okrem pochybností zo spisu o jeho nehode aj veci, ktoré Lipšica ako kresťana vôbec nectia. Z SM z komunikácie vtedy ešte neznámej ženy s Lipšikom vyplynulo, že ju bez milosti poslal na interrupciu. Lipšič zavizoval žalobu, no tá nikdy nebola podaná. To už zistila pluska pol roka po zverejnení informácií. Žena, ktorá sa po videu odsťahovala zo Slovenska a hovorí, že po zverejnení videa sa jej začali diať čudné veci. To, že jej verilo len málo ľudí, ju pritom vôbec neprekvapuje, veď Lipšič si roky buduje povesť bezúhonného právnika. Praktiky ctihodného šéfa USP. Medzi pánom Lipšikom a Borisom Kolárom nie je až taký rozdiel, ako by sa mohlo zdať. Zoroslav Kolár 1. januára vo videu prezradil, že Lipšic Savar 2020 zoznámil a mal pomer so ženou, ktorá v tom čase ešte nechcela odhaliť svoju identitu, no poskytla množstvo strínčotov o tom, ako s pánom špeciálnym prokurátorom riešili interrupciu. Vo videu Kolár ukazuje aj prsteň s odpočúvacím zariadením, ktorý Lipšic daroval dievčine, ale aj množstvo ďalších detajlov z SMS komunikácie. Tie nájdete v článku, nechcel to tak nechať. Obvinenia zo znásilnenia, znútenia na interrupciu bytia mojej manželky, inštalácie odpočúvania v neznámej škatuľke a jeho následného tajomného odinštalovania považujem za také absurdné, že sa proti nim budem brániť. Nezvyknem využívať žaloby na súdy, ale v situácii, keď je útočené aj na moju rodinu, tak urobím, zastrájal sa na sociálnej sieti 2. januára ešte ako špeciálny prokurátor. Nebola jediná. Týždenník plus 7 dní sa po pol roku obrátil na Daniela Lipšica, v akom štádiu je jeho žaloba NZ Kolára. Ten nereagoval, no krátky rozhovor týždeníku poskytla obed Lipšicovho konania. Pluska samozrejme jej identitu nezverejnila. Z toho, čo povedala, vám príde nevoľno. Polícia ju kontaktovala až v marci a žena jej potvrdila, že informácie z videa sú pravdivé. Po zverejnení videa sa začali objavovať rôzne náznaky a reakcie od ďalších žien s veľmi podobným príbehom v súvislosti s Danielom Lipšikom, no konkrétne vo veci mojej osoby sa dlhé mesiace nič nedialo. Povedala žena pre plusku a dodala, že nemá žiadnu vedomosť o tom, že by vôbec bola Lipšicová žaloba podaná. Nekontaktoval ju, no diali sa čudné veci. Je to asi zložité a môžu to byť len moje domnienky, ale napríklad mi volali skryté ID čísla, kde nebolo nikoho počuť samovoľne sa vymazávali správy na Messengeri. Bolo toho viac povedala s tým, že mnohí ľudia tomu, čo Kolár zverejnil, neverili. Ju to však určite neprekvapilo. A vraj kresťan. Ak niekto dlhé roky verejne vystupuje ako osoba, ktorá obhajuje záujmy občanov, pomáha nevinným a obhajuje slabších, je ľudsky prirodzené, že mu dôverujú. Ak je niekto celý život prezentovaný ako slušný, zodpovedný, vzdelaný a pravdovravný kresťan, len minorita ľudí dokáže prijať fakt, že by to nemusela byť pravda, uzavrela žena.